preteky, prišli sme sa zúčastniť a užiť si krásny beh. Yeah.
Výborne.
Thank you.
ďakujem a blahoželám, lebo ste fantastické. A bol krásna akcia z roka na rok. Viac a viac bežcov dnes v tom jubilejnom. 400 bežcov. 400 fantastických ľudí, ktorí sa zapojili do tejto krásnej akcie. Žien, dievčat, slečien, dám, ako chcete. Tretie miesto. Štartovné číslo 332. Monika Hurbanová. Časom 23 minút 6 sekúnd. Ideme na druhé miesto. S číslom 346. Mária Kocianová. Potlesk, druhé miesto. A už máme aj Moniku Hurbanovú na treťom mieste. Veľká gratulácia, dámy. A na prvom mieste štartovné číslo 132 s časom 21 minút Romana Komárňanská. Gratulujeme, dámy. Obrovský potlesk pre dámy a pre všetky dámy, ktoré sa zúčastnili, boli ste úžasné. V mužskej kategórii na treťom mieste s štartovným číslom 65 Václav Vandrovec s časom 18 minút 29 sekúnd. Zahraničný účastník z Olomouce, Olomouce. S časom 18 minút 16 sekúnd sa na druhom mieste umiestnil s číslom, štartovným číslom 275 Jan Domény. Kivanskej 5,5 má štartovné číslo 237 Alexander Jablokov. Smerom k ostatným pánom takisto. Krásnym zvykom je určiť si aj, alebo respektíve odmeniť aj najrychlejšieho Ivančana a Ivančanku. V tomto roku najrychlejším Ivančanom sa stal s číslom 252 Matej Ružička. Okay.
Maťo Ivanský, športovec, futbalista, gratulujeme. Štartovným číslom 264 Valéria Pírová. Ešte jeden obrovský potlesk, privítajte ju. Čo sa stalo? Matka z Bozdičí. Ďakujem krásne, Veľká gratulácia. Obrovský potlesk pre obidvoch Ivančanov. Gratulujem. Super. Najstarším účastníkom, už ako je dobrým zvykom, v tomto roku bol opäť pán Jozef Paulen. Ročník narodenia 1950, veľký obdiv. No určite, to není, to je ocenenie, to není. Veľký obdiv, pán Paulen. Ďakujem. Blahoželáme. A nech vám to dlho vydrží, veľa zdravíčka prajeme. Veľa zdravíčka. Človek, ktorý dal dokopy Ivanskú 12. Veľká gratulácia. A k nemu príde najmladší účastník a tým je 10-ročný Teo Fabrici. Je to nám všetkým jasné, že to je najmladší účastník hlavného behu. 5,5. Veľká gratulácia, páni. A dnes budeme mať ešte jedného oceneného. S číslom 76 celú dobu bežal v plnej zbroji požiarník, tak ho poprosíme, aby prišiel sem k nám na pódium. Kde máme toho nášho požiarníka? Hasiča. Hasiča? To bolo hasič. Poprosíme číslo 76.